V roku 1623 v New Yorku sa domorodí americkí indiáni, ktorí vlastnili ostrov Manhattan, stretli s holandskými osadníkmi, ktorí chceli ostrov kúpiť. Indiáni sa s Holanďanmi dohodli, že ostrov Manhattan predajú za $23. Keď to ľudia počujú, zvyknú si pomyslieť. Indiáni boli podvedení. Predať Manhattan za $23 je absurdné. Ale predstavme si, že by Indiáni mali finančného poradcu, ktorý by im povedal: investujte týchto $23 v prospech vášho kmeňa. Ak by teda týchto $23 investovali s ročným výnosom 7%, po 10 rokoch by mali $46. Po 20 rokoch by mali $92. V roku 1723 by mali $23 000. V roku 1823 by to bolo $23 miliónov. V roku 1923 by to bolo $23 miliárd. A v roku 2023 by mali $23 biliónov. Celkové bohatstvo každého muža, ženy a dieťaťa v Spojených štátoch amerických je dnes približne $150 biliónov. Jedna šestina z toho, tých 23 biliónov, sa nerovná Manhattanu. Takže keby Indiáni investovali na 7% ročne počas 400 rokov, mali by viac peňazí, než keby si ten ostrov nechali. Inými slovami, neboli oklamaní. Dostali férový obchod, len nemali finančného poradcu, ktorý by im vysvetlil efekt zloženého úročenia.